Dnes si ukážeme, ako podať online prihlášku na Fakultu riadenia a informatiky. Cez kľúčové slovo FRI vyhľadáme stránku fakulty www.fri.uniza.sk. V menu na pravej strane zvolíme Info k prihláškam a môžeme si pozrieť aktuálne informácie. Kvôli koronavírusu sú podmienky prijatia zjednodušené. Uchádzačov prijímame bez prijímačiek a navýšili sme počet prijímaných uchádzačov. Prihlášku stačí poslať elektronicky do 30. apríla 2020. Nemusí byť potvrdená od strednej školy, stačí ju naskenovať mobilom a vložiť do systému pre podávanie prihlášok. Postup podania elektronickej prihlášky je nasledovný. V menu klikneme na elektronickú prihlášku, ktorá nás presmeruje na stránku prijímacieho konania. Podrobné informácie o štúdiu na FRI zobrazíme kliknutím na ikony dokumentov. Dokument obsahuje informácie vrátane študijných programov. Po kliknutí na elektronickú prihlášku nás systém vyzve na vyplnenie mena, priezviska a e-mailovej adresy. Po uložení si zvolíme heslo. Systém nám prideli identifikačné číslo a zadaním hesla sa dostaneme do prostredia elektronickej prihlášky. V menu klikneme na osobné údaje a po vyplnení zvolíme Uložiť. V časti Prihláška vyberieme Fakultu riadenia a informatiky a zvolíme kolo prijímacieho konania, stupeň, formu a študijný program. V časti B môžeme zvoliť alternatívy prihlášky do iných študijných programov. Vyplníme údaje o absolvovanej strednej škole, výsledky štúdia a zvolíme Uložiť. Prihláške sa pridelí identifikačné číslo, ktoré použijeme ako špecifický symbol pri platbe. Údaje si skontrolujeme a v časti Dokument stiahneme elektronickú prihlášku. Po vytlačení prihlášku podpíšeme a naskenujeme napríklad telefónom. V menu klikneme na Odoslať prihlášku, vyberieme súbor a klikneme na Uložiť. Rovnako nahráme životopis, vysvedčenie, prípadne získané certifikáty a potvrdenie o zaplatení poplatku za prijímacie konanie. Po uložení všetkých dokumentov zvolíme Odoslať prihlášku na Uniza. Po potvrdení odoslania sa zobrazí stránka s odoslanými prihláškami, na ktorej môžeme kontrolovať výsledok prijímacieho konania. V prípade nejasností voláme na študijný referát, ktorého číslo je uvedené na obrazovke.